Takže čaute na novo vytvorenom kanále, ktorý sa volá Playman Trio. Ja som Shadow a vítam vás tu. Na kanáli Playman Trio sú traja ľudia. Som to ja, Shadow, potom je to Goodbye a Empty. Ja a Goodbye budeme točiť videá, ja po prípade možno aj čo si upravovať. A Empty sa bude starať o e-mail, o editovanie videí, o uploadovanie a podobné veci. Občas môžem ako uploadovať aj ja, ale väčšinou to bude robiť on, lebo má rýchlejší internet. No, takže čo budeme do budúcnosti hrávať? Budú to hry ako je napríklad Minecraft, Far Cry 3, Eurotruck Simulator, Slendrov rôznych, po prípade nejaký Counter Strike si môžeme dať a tak podobne. Takže ďakujem, že ste si to pozreli, dajte si ma na odber, aby ste videli ďalšie časti a uvidíme sa na budúce. Čaute.